Ahojte, vítajte na farme pod Drapami. Tak dnes sa diali vážne veci. Dnes som išla prvýkrát po seno s vozíkom. Uvidíte, ako to dopadlo. A je tu prvá zabíjačka jahňaťa. Tak, ak sa vám bude naše video páčiť, nezabudnite nám dať like, komentovať a odoberať náš kanál. Ďakujeme! Ahojte, tak môj prvýkrát s vozíkom. Zatiaľ ešte prázdne, tak zatiaľ to dávam a zvedavé, či to bude v poriadku, keď pôjdeme na späť naložené. Takže ešte palce. Ideme na to. Už sa to ide nahacovať. Šofér, len tak sa vytočiť. Dva balíky. Zatiaľ tu zvládam. Zatiaľ to je OK. A sme doma. Ja som to dala. Ja som to dala. Čo to je s novým? Čo to je s Kajkom? Máme sieno? No poďte, domkou, poďte. Super. No ešte to skúľa dole. A môžeme ísť ku zvieratám. Nový. Tak sme tu dotrepali. No a teraz môžeme pokrmiť. Kozy sa nám idú zblázniť. Manžel oddychuje. Oddychuje. Siesta, hej. Svaly nechci oddychnúť. No ideme pokrmiť. A ideme pokračovať práci. Takže jahňa podrezané, ideme ho zavesiť a stiahnuť z kože a vypitvať. No, všetky svoje nástroje, čo treba. A hlavne Tia. A ešte Tarka nám tu chýba. Tá za chvíľku určite dobehne. No veru bola fuška ho zavesiť. Hore to je kus. Chlapa, ešte som zlatých čana. Koľko môže mať kilo?
Ale takto, že živej váhy. Neviem, ťažký. Ťažké, že? Však by mal veľkosť dospelého na výšku, len na dĺžku ešte nebol. Dneska budeme utahaní na všetky strany. Zo sena aj z jahňaťa. Čo je veľký jak baran. Čakáš, Týko? Musíš ešte počkať, no. Zvedavá, koľko bude kila čistej váhy. No, bez vnútornosti to vždycky vážime. Trošku ďalej by to bolo lepšie. Skoro som spadla. Tu máme ešte kamene, čo sú zo z toho foliovníka. Nevidím to z tej strany, musím ísť ku tebe, aby som ukázala, čo robíš všetko. Chvostík. Ech, na chvoste bude dosť mesa, že? To budeme musieť nechať chvost. Celý. Toto je jahňa za dve jahňatá. Však vycúcal mamu, že už je 3 týždne zasušená. Teraz musím ísť z opačnej strany. Kakať! Má stročík. Manžel si to vychutnala. Toto je jeho vášeň. Však. Nabrusiť.
Ak chceš oceľku, tak ti ju donesiem. Nie? No, už sa nám ukazuje stehenka. Nie stehenka, ale stehniska. Vajíčka. Naša delikatesa. Však? Hop. A to čo z tvojho pohľadu? Dobre, hlubáno, že? Na tom. To je krása, to meso, že? Tyjo, nabok! Tyjo. Vybereme jednu. A máme jednu. Toto je riadne vajce, ty kokso. Si neviem predstaviť, že aký by bol, keby bol dospelý. Že? To by bol mega baran. Takže pokračovanie. Počkaj chvíľinku, idem ukázať porovnanie moje ruky a stehna. Náš valibuk. 6 mesačný, skoro, za 2 dní.
Títo dvaja už tiež dostali. Začína nakropkať, že? Neviem. Hej, musíme švihnúť. Uh-huh. Začína prskať. Hlásilo o 9.00 pršať, no ale hádam to stihneme. Dovtedy. To vonia to meso, ty kokso. Že? Krásne. Títo je chrbat. No, naliatý bachor. Chvostík. Kurník časom. No nič, to stihneme. Tam tak prská. Tady, čičí. Čičí. Tu sa nesie za zborový čajček s fenikom. S jablčným octom a s medíkom. Ty si ešte nezjedol? Pánovi mesiarovi nesieme čajček. Nenašla som ti vajíčko. Do ktorého by som dala bylinky. Tak som ti urobila zázvorový s fenikom. Môže byť? Čo robíš nožky? No, už jednu máš. Ty si šikovný. Kolby sú kolby. Som z toho blbý. Kolby sú kolby. Som z toho blbý. Z ním sa mi to tie kolby robia. Mám ti chytiť nožku? Netreba. Lámač kosti. To je hororový thriller. Nožičky hotové. Zavadzam, že? Vy ste videli, ako tu krásne vonia to meso. Nádhera. Ďupe. Akurát hovoríme, že viacej roboty ako s kozľaťom.
A že vravo, že tri kratolky. Trikrát celky, trikrát viacej práce na ňa. No, a ideme na vnútornosti. Máme skoru dole kožu. Toto by som kedy chcela skúsiť. Grcka. Nevadí. Či to pohodím takto, alebo tým sekačikom? Daj mi ten sekačik. Čvrkaj. No, tak chceš, tak vejdi ven. Opa. Tak. Hop, dobre. Vymena. Kde si prdeľovica? Ďaká krásna papa mesa. Nádhera. Tak. Už som toto videla miliónkrát, ale sama by som toto nedala. Ja by som to mala vypitvať. Prepač. Snažím sa to natočiť, aby to bolo vidno všetko. Poď na bok. Zataš?
už máme pečinku von. Som zvedala na srdiečko. Radvinku. Mm. To nie Radvinka, ale Radvina. Čup, jedna. A kde je druhá? Nie som ho pustil. Musíš pohľadať. Musím ísť z druhej strany. A tam je. Už ju máš. Aj. Dávam tu žlč. Kaplé do žlč. Oh, ty kože, to je ťažké. Vyššie chytiť, bo to je ťažká tá pečinka. Urobím si kedy sami ľudské nasmotanie. Deti nedobia. Čo povieš? Ľudská dáme dolu. Srdiečko. Nádhera. To je srdce. Vania? A táto, to je čo? A náspäť domov. Kš, kš, kš. A budete papa, čo tam máte? Pojme. Kš, kš, kš. Kš, kš, kš. Zachytila si sa, že? No, poď, poď, poď. Kš, kš, kš. Kš, kš.
Začnem psíkom. No, chyť polovičku. Drž. Držím. Psíko. Ale, jaký ste vy? Dodo stane dobrodku. Skákova Snowik. Teraz dostane prvý Snowy. Snowy. Skáko. No, že už tu máte zjeden. Papať papanicu, aby ste rastli pekne. Si to rozsekol, že? Som ešte chytil nohu. Potrebuješ chytiť? Chytím. Žime a sa mi to točí. Koľko to je? 25,65. Dobre. Bez vnútornosti. Nádhera. A ide sa celoročná práca. Polročná toto. Tak pol. Že si krk dám dolu a dáme to do bedničky, hej? Mhm. To nejak, nechcem plieckam odvaliť. Hračka! Aby to do bedne vliezlo, to je vlieze. Potom si to dorozbierame. Uh-huh. Okračovanie je o týždeň. Uhni snov, nabok. Je to tam držať? Vyspane to? Snovy nabok. Šmíka, že? Šmíka, že? Tá plachty. Ježe, to poda, fuj, ty kokso. Daj ten zbytek. Ten krk. Dáme sa do jamky. Toto neviem, či odnesiem v jednej ruke. Dám ti to. Dobre. Ja som akurát dokrmila zajace, vyčistila ovcom kozem a dal som im ešte žrať do jasly. No a tu sa už porcuje jahňacink. Mi sa na to pozrieť. Tu tam papkajú, chrumkajú synko. Ako to ide? Dobre? Máme čo naporcované. Krk. Krk. Stehno. Stehno.
Ja nemám, lebo musím to sačko. Treba to sačko. Čo krmíš? Náš ďalší dobytok. Ako to vedia chytiť do tej papule, že? Že keby to bolo niečo inšie, nejaký liek na odčervenie, tak to nechytia do papule, tak. Tarka, ja ti dám. Tam nechoď ku ním. Je Tarka tu dolu. Tari. Špatka. Prišla. Neskoro prišla, ale teraz dostane. Že? Tari. Ideme sačkovať, hej? Pleco sa nám porcuje. Tiri. Nabok, pešací. Kobyky. Tak, toto už máme niečo nabaličkované. Stehno, stehno, krk, plachty, kosti. No, kde si ty kol posratý? Schoval sa ti, lebo sa ťa bojí. No. No, ja by som to netrafila. Čo mám robiť? Musím trafiť. Keď netrafím, tak je vedľa. No čo už? Nič sa nedá robiť. Je to naše. My si to zjeme. Nikto iný, že? Hej. Zde sa to, no. Klatík. Hlavná je, že som si klad kúpil, že mama? Mhm. Dobre. Jedno. Tak. Kto tu prdí? Ty tu prdíš? Flecko. Flecko jedno. Ešte druhé a ešte trup z rebra. Ideme to zbaliť, hej? Ideme to zbaliť najprv? Jedno. Dobre, tak ja to ešte natočím. Lopatka. To ohryzám vždycky, ja tú chrupavku.
chytni. Dobre, chytni, ja že vypni. Chytni. Dobre, držím. Dobre, pobalíme. Ideme spáliť. To bude niečo. Mám ti chytiť jednu stranu? Hej. Dobre. Daj to sačky na bok. Sačky dám sa na chvíľku. Kúsok treba odrezať, čo? Celé. Myslím, že som už tú chorúkavku prelomil, nechcem to drobiť. Karičko, že? Kare. Ale Kristušák. Kare. Pekné kare. Neviem, či rozhrubnem tým žebračikom.
Tak mám to pekne nabaličkované. A šup s tým do chodu. Tak to pokračujeme.